rebelská láska. Ty nikam nepatríš, ani ja. Ako by sme sa mohli minúť? A divoká sloboda. Bohatí berieme, chudobní dávame! Budem vždy verný svojej zbojníckej družine a nikdy ju nezradím. Budú vykúpené bolesťou a utrpením. Vydržíš ešte chvíľku. Jánošík. Pravdivá história. Vezmi si ma. V nedeľu o 20:45 na Pluske.